Ahoj deti! Advent je obdobie predvianočných príprav, tichého zamyslenia sa a radosti z prichádzajúcich Vianoc. Je to obdobie 4 týždňov pred Vianocami. Každý týždeň do Vianoc sa na adventnom svietniku zapáli jedna sviečka. Poslednú štvrtú sviečku zapálime poslednú nedeľu pred Vianocami. Ale predtým máme veľa radosti z príprav. Pripravíme si adventný kalendár. Ten má 24 dní. 24. decembra budú Vianoce. Pomáhame maminke a ockovi zdobiť dom a izbičky. Povedzte, akej farby svetielka zavesil ocko na dom. Zelené, žlté, červené, modré, ružové, oranžové, fialové. Výborne. Potom zavesila maminka na dvere venček a nakoniec čižmičky. Aj babka pripravovala farebné ponožky. Chcela dať do okienka z každého páru iba jednu. Omylom sa jej tam však zatúlali dve rovnaké ponožky. Uhádnete, ktoré to boli, deti? Ak ste povedali, že to boli tieto pásikavé, mali ste pravdu. Celá rodina najradšej pečie medovničky. Odskočil zohnať stromček. Pôjdem do hory a nejaký si vyrúbem. Ako tak hľadal, zrazu sa mu zjavila hlava Mikuláša. Ho, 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 ocko, vieš, že za vyrúbanie stromčeka z lesa môžeš dostať veľkú pokutu? Už aj utekať do obchodu. Tam je pripravených veľa stromčekov. Ujovia lesníci sadia malé stromčeky v škôlke pre stromy. Tam vyrastú z najmenšieho po najväčší stromček. A tie najvyššie sa dostanú na Vianoce do obchodov. Usporiadajte stromčeky podľa veľkosti. Začnite najmenším. Najmenší, väčší, najväčší. Výborne, deti. Spočítajte, koľko stromčekov ostalo v obchode. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ocko teda kúpil najkrajší stromček, naložil ho na auto a hurá domov. Doma mu ho pomohla maminka odniesť do domu. Tešili sa aj deti. Stromček postavili do izby a pekne ho vyzdobili. Maminka pripravila oblátky a trubičky, med a orechy. Medom si ľudia robili na čelo krížik, aby boli krásni. Každý z rodiny rozlúskol jeden orech, aby zistil, či bude zdravý po celý nasledujúci rok. Potom maminka uvarila kapustnicu, urobila zemiakový šalát a rybu. Zazvonil zvoniec. Celá rodina sa stretla pri vianočnej večeri. Najviac sa tešili na darčeky. A teraz sa pozrime, ako oslavujú tieto sviatky inde vo svete. V Taliansku sa čarodejnica Befana spúšťa do komína a nosí darčeky poslušným deťom. V Írsku majú Vianoce podobné ako u nás. Spievajú koledy,
rozdávajú si darčeky. Niektorí ľudia dávajú do okien zapálené sviečky, aby všetci vedeli, že tam žijú milí a pohostinní ľudia. Kresťania na Vianoce oslavujú narodenie Ježiška. Narodil sa na slame v chlieviku v meste Betlehem. Ak si chcete o tom pozrieť príbeh, pozrite si naše ďalšie video. Na dnes je to všetko, deti. Uvidíme sa na budúce. Ahoj a želám vám krásne sviatky a veľa darčekov.